A sama Revolta tu nám uznáva, že ako hovorí Sarius, he, to bylo našlapaný. Fakt pekne ich tam vyobnovali, veľmi pekne, mali to premyslené, ten spanky bol veľmi pekne prevádzaný tými mínami a občas nejaký airstrike, ale myslím, že BIOS tento tam dobre vyčistil asi. Jeho míny proste boli veľmi dobre umiestnené. Ešte dokonca stihol dať aj mínu poza banku. Keď tam utekali dvaja Nemci, jeden hneď na tom zomrel. Veľmi pekne. Haló? No. Neobajte teraz rozmýšľajú. Pretože mám iba 5 hráčov, dvaja sú v speku, tak som zvedal, či sa Real vymení z CPU. A ďalšia novinka, XG vyhrali na TMD 2-0. Zatiaľ 2 zápasy 2-0, uvidíme, jak dopadne toto. Či sa Revolte podarí poraziť Neofightov, keď nie, tak to tiež bude 2-0. Práve sa tu Neofighti rozplývajú nad tým, jak krásne opravili tank. Bolo to fakt zlaté. Ja tam dobehol ten osamotený inžinier. Tam okolo neho prefrčal Field Ops takým krásnym strife jumpom a vôbec si ho nevšimol. Dobre, ešte 4 hráči nedali ready. 3 hráči nedali ready. Baja. Aha. Takže zostáva za Neofightovi DJ Steppy, Come Again, Snipe, Shadow, BIOS. A je to odštartované. Spojenci útočia s jedným Field Opsom, dvoma inžiniermi, troma medikmi. A Nemci čo? Nemci bránia s jedným inžiniermi, s dvoma inžiniermi, troma medikmi a jedným Field Opsom. Teraz sa to začalo. Ako zaútočí Revolta? Jeden Field Ops s jedným inžinierom cez hlavnú bránu, ostatní idú zatiaľ zozadu, uvidíme, či chcú ísť cez command post alebo až ďalej. Prebiehajú okolo command postu, idú ďalej. Tu ísť zozadu. Ale tam ich už čaká snipe. So Shadowom. Na dlhej od prvej bariéry tankovej. Moc sa neprebili. Ale máme tu jedného inžiniera ETK-ra, ktorý začal opravovať tank, neopravil ho. Zo zadnej strany on prebehol cez prvú bránu, cez veľkú bránu. Ešte tu máme dvoch medikov, jedného inžiniera vzadu pri bočnej bráne. Inžinier teraz uteká k tanku. Tesne pred tankom ho zabili Neofighti, ešte sa dá oživiť, oživuje ho Ramon. Krása, opravujeme. A opravili tank! Krásna práca medika. Sa neodkrykli, ako to má byť, počkali si na medika inteligentne, ktorý dobehol, zobral tank a je to. Sice všetci umreli, pretože dvor je plný Nemcov, ale tank už je spojenecký, padá tam artilérka. DJ sedí na tanku a mierí na spawn, strieľa na Revoltu, ktorá vychádza, ale nezabil nikoho. OK, Revolta zobrala tank a mierne postupuje. Prvá bariéra je postavená. A uvidíme, ako budú Neofighti brániť prvú bariéru. Revolte sa to moc nedarilo. Tank je opravený.
Dva idú popri tanku, dva idú cez command post, alebo viacej idú cez command post, ako ich ide. Dva idú cez command post, bio zase minuje, to je nejaký maniak. Míny. Clay chce dať dynamit. Na bariéru. Haha. Krásny support od XY na revolty, zabil troch Nemcov. Dynamit položený. Zatiaľ revolta ovláda prvú bariéru. Dokonca sú 4 minúty 47 sekúnd. Bariéra už vybuchne za 17 sekúnd. Po Nemcoch ani Shiro, ani Hiro, ani Slichu tuto. Revolta ovláda prvú bariéru. Nemci mali spawn. Tak je pokazený. Pada na ňu artilérka. Bariéra je zničená, už iba opraví tank a pohnúť sa. Poďme, poďme revolta. Ej, je to na finále. Tank je opravený a postupuje sa. Aj, aj, revolta, revolta, takto to neurobíte. Vôbec nevidím žiadne míny. Spawn kill. A neviem, zatiaľ neprebieha nejaký intenzívny. Komplet celý neofajti sa narodili, vyšli tou bránou, tou čo je bližšie k banke. Ale nejak, nevyzerajú, že by chce nejak moc intenzívne brániť tú druhú bariéru. Bariéra je položená. No ale chýba ten, chýba spawn kill. Dvor je plný neofajtov. Sice bariéra je položená, práve zničená, ale tank ovládajú, tank stojí v zatáčke na tom najhoršom možnom mieste a sú pri ňom dvaja Nemci. Ramo tam síce dobehol a trošku ho posunul, ale stepy sú s Kamagenom, jeden medic, druhý je čo? Tiež medic, nebodaj, no s pánom Bohom, dvaja medici strážia tank. Dokonca sú 3 minúty 4 sekundy, na dlhú uličku od spawnu padá artilérka. A z revolta mala práve spawn. No. Útočia. Tu ešte pri balkóne. Neviem, vidím stále iba troch hráčov z neofajtov, ktorí zatiaľ pekne držia. Aha, tu je DJ, minuje. No tak toto keď prejdu. Jak je to tržnica? Pri druhej tankovej bariére, tak tam sú iba Nemci. Všetci Nemci sú tam. Ak toto chcú revolťáci zobrať, pekne sa oživujú, dávajú míny. Revolta síce útočí, ale to je tak, že oni sú traje stoja hore, potom po jednom skáču dole. Biosové míny zase tu robia svoje. Nejak sa, podarilo sa im to prestrieľať, dvaja inžinieri opravujú tank, ešte tam nejaký field of snipe, tam sa snažil niečo urobiť. Ovládli tank, opravili a postupujú ďalej, lenže bol tu nejaký spawn, ďalší spawn od neofajtov, ktorí vybehli. A zmocňujú sa postupne tanky. Ale veľmi pekné to je, veľmi pekné. Dynami defuznutý, tank stojí pred bariérou, minúta 40 do konca, tak toto keď urobia, tak každý z nich je Copperfield asi. Opäť, všetci Nemci sú pri tanku. Revolta práve po čestnom spavne. To už nič nebude asi. Prebehli cez balkón a boli vystrieľaní. Momentálne žijú dvaja z revolty. Pri tanku máme čo? Nejakého inžiniera. Koho tu ešte máme? Fieldovs medic. Revolta sa pomaly prebíja, ale to už nič nenarobí. ETK sa snažil zbehnúť dole a opraviť tank, ale DJ ho zabil. Položili, na schodoch položili dynamit na bariéru, ktorý buchne za 20 sekúnd, dokonca zápasí 33 sekúnd. Pekná hra. Čiže bola to pravda, neofajti, je to ich mapa. Revolta urobila chybu, že
nerobila spamky, nehala vyjsť Nemcov von a to sa na tejto mape nerobí. Tak sa nedá táto mapa rýchlo prejsť. Pred tankom sú 4 míny. Bio sú krásny granát, zlikvidoval dvoch revolťákov. Čo povedať, pekný zápas. 2-0 pre Neofightov, končí sa to teraz. Revolta nestihla poraziť Neofightov v danom čase, čo bol 7 minút 7 sekúnd, čo je veľmi pekný čas. Veľmi pekná hra, som spokojný. Dúfam, že budete aj vy, keď si pozriete demo. Teraz som práve skončil s nahrávaním. Ďakujem vám za účasť, budeme sa počuť zajtra.